otázka, či vás vôbec predstavovať, lebo včera som si robil taký malý prieskum a zistil som, že ste jediný z prednášajúcich moderátorov a všetkých, čo tu boli, kto má aj wiki stránku, teda na Wikipédii. Môžeme si doplniť, ale preto som to nikomu nepovedal, aby si náhodou neurobil túto úlohu. Asi, keďže ste profesor, nikoho neprekvapí, že sa teda pohybujete okolo školstva, vyštudovali ste matfiz na Slovensku, následne teda aj docentúru, stali ste sa profesorom, ale možno oveľa zaujímavejšie z pohľadu toho aj, čo tu dneska budete rozprávať, je, že potom máte v podstate 40-ročnú históriu, či už najprv v nemeckých univerzitách niekoľkých a dneska posledných 20 rokov teda na univerzite ETH v Curychu. Zároveň ste poradcom švajčiarskej vlády pre vzdelávanie. A tak ako som hovoril, že v tom IT máme, teda v tých IT transformáciách máme samých športovcov a musíme byť vytrvalí, tak myslím si, že v tom vzdelávaní treba ešte vytrvalejších ľudí, minimálne takých, čo sú schopní vyhrať švajčiarsky ultramaratón alebo teda pohár v výkonnostnom behaní. Takže aj toto je jedna z vašich záľub, ktorá vás asi predurčuje k tomu, aby ste mohli to vzdelávanie transformovať a aj s nami pozdieľať vôbec, ako sa to dá. Takže stage je váš a držím palce. Ďakujem pekne za predstavenie. Vážené dámy a páni, milé kolegyne a kolegovia, prajem pekný deň. Ďakujem za tento nebezpečný úvod, ktorý veľmi zvýšil očakávania na moju osobu, ale uvidíme, čo s tým urobíme. Myslím si, že moje vystúpenie je predsa len trocha iné ako tie predchádzajúce. Rozprávalo sa o zmenách, transformáciách a tak ďalej, ale skôr v oblasti podnikania. A ja mám teraz hovoriť o vzdelávaní. A v podstate by som mal začať tým, že tá téma predsa len veľmi súvisí s tým, čo sa predtým rozprávalo. A to z jednoho dôvodu, zamyslíme sa nad tým, že prečo vlastne máme vzdelávací systém, o čom to je. A to nie je len o tom, že ľudia majú byť gramotní a tak ďalej, ale v podstate vzdelávanie je tu na to, aby sme akýmsi spôsobom ovplyvnili vývoj človeka, čiže podporovali jeho vývoj vo všetkých dimenziách, ktoré vlastne potrebujeme, aby ten človek bol potom schopný byť užitočný pre spoločnosť. Že z tohto pohľadu je v podstate vzdelávanie kľúčové pre všetky tie transformácie, a tiež nerád hovorím o transformáciách, ja hovorím proste o evolúcii. Neustále zmeny, nekonečný proces. Hej? Čiže to vzdelávanie je kľúčové. A teraz prichádzam v podstate veľmi s kritickou tézou, a teraz nehovorím o slovenskom školstve, hovorím všeobecne o svetovom školstve. To vzdelávanie je veľmi konzervatívny systém. A trčí v podstate akejsi 200 rokov starej predstave o tom, že o čom to má byť. A tá predstava je asi následovná. Vy sa učíte byť expertom pre čosi a to vyzerá tak, že sa naučíte akési poznatky, vedomosti a naučíte sa akési procesy, aby som povedal algoritmy alebo vykonávanie akýchsi aktivít podľa akéhosi vzoru. Hej? A keď sa to naučíte, čím komplikovanejší je ten vzor, čím komplikovanejší je ten algoritmus, tým väčším ste expertom. A škola vám len hovorí, robíte dobre, robíte zle a takýmto spôsobom vás viac menej učí. Hej? A teraz zoberme si dnešný vývoj technológií. V podstate automatizujeme všetko, čo sme dobre porozumeli. Nepotrebujeme nikoho, kto bude vykonávať nejaké činnosti podľa nejakého vzoru. Hej? A my automatizujeme dokonca veci, ktoré sme ešte nepochopili, na to tu máme umelú inteligenciu. Hej? A čo spravíme s človekom, ktorý sa nič iné nenaučí, len vykonávať akési algoritmy? Čo v podstate dnešná škola robí. Takže tá téza, s ktorou vlastne prichádzam, je, že tá škola musí vstúpiť intenzívnejšie do evolučného procesu a snažiť sa v podstate podporovať vývoj iných dimenzií človeka v procese vzdelávania. A ja som to tu snažil sa sformulovať, že o čo vlastne ide. V podstate ide o to, že škola by mala podporovať človeka v tom, aby bol schopný konať originálne. To znamená, musí rozvíjať jeho fantáziu, musí rozvíjať jeho tvorivosť, predstavivosť.
to uskutočnenie tej tézy u mňa má to nasledovné motto, ktoré tu všetci môžete čítať. Prestaňme s tým, že sa sústredíme vo výuke na vyučovanie produktov vedy a technológií. Produkty vedy a technológie sú pre mňa modely, algoritmy, teórie, fakty a prípadne ich využitie. Škola sa musí začať sústrediť na vyučovanie procesov, ako ľudia na to prišli alebo ako to ľudia vytvorili. To znamená, my musíme priniesť do školy to, čo ja hovorím, že je reálny život. Nie to, že niekto niečo spravil, tak to je, my sa to naučíme a naučíme sa to používať, ale my sa musíme naučiť normálne v škole žiť, čo znamená, že my sa učíme, ako poznávať, ako objavovať svet a ako tvoriť. O tom je náš život. A keď to škola neučí, tak je otrhnutá od života. Dobre, poďme s tou tézou, ktorú som teraz priniesol. A najmä zo strany politikov dostávam tieto dve otázky, ktoré stoja hore, ktoré to stavajú do otázky, či sa to vôbec dá nerealizovať. A to je otázka v prvom rade, že či ja zvládnem látku. Pretože látky je veľa v škole a teraz, keď ja začnem učiť procesy, ak na to ľudia došli a ak overili, že to naozaj tak je, namiesto toho, aby som tie produkty predstavil, tak potrebujem viac času. Na to mám dve odpovede. Prvá je, že to množstvo látky, ktoré máte v škole, ak či tak nehrá žiadnu rolu. Pretože v škole nejde o to, aby ste sa naučili niečo na skúšku a za 3 mesiace to už nevedeli, ale ide o to, aby ste sa naučili myslieť. Ale moja celoživotná skúsenosť je taká, že keď v podstate vyučovanie prebieha touto metódou, že si zoberete na začiatok čas a skutočne učíte objavovať svet, tak v podstate to myslenie sa vyvinie takým spôsobom, že vy v neskoršej fáze dobehnete všetko, čo ste stratili na začiatku, tým, že ste boli pomalší, keď ste vysvetľovali tieto procesy. V podstate tomu vývoju tých detí a mladistvých dojde takému, že nakoniec vy dokážete s takou rýchlosťou učiť, lebo oni tieto procesy zvládnu, že nakoniec nielen, že dobehnete to, čo ste zameškali, ale to predbehnete. Druhá otázka, ktorú zvyknem dostávať je, no keď zmením školu takým spôsobom, že prestanem učiť tak ako doteraz, že naučím ich robiť podľa nejakého algoritmu, treba spočítať a každý to vie dobre okontrolovať, dostane nejaký test a skontroluje sa, či to konal korektne alebo nie. Hej? A keď začnem učiť objavovať, či to je vôbec prístupné celej populácii, či to nie je len pre tých nadaných a tí ostatní ostanú visieť a už máme sociálny problém. A zase tvrdím, že je to presne naopak. Keď ja začnem učiť takýmto spôsobom, tak v podstate zoberiem aj tých najslabších, pretože to spravím zrozumiteľnejšie. A na druhej strane tí, ktorí sú nadaní, tých dostanem ďaleko ďalej a dlhšie. To znamená, že podporujem ľudí individuálne. Podľa ich nadania a talentov ich dostanem do rôznych hĺbok. Dobre. Toto bolo možno veľmi abstraktné a nemusíte mi skoro nič z toho veriť. Takže spravme jeden taký malý príklad. Ten malý príklad bude výuka matematiky na základnej škole. Prvé 4 ročníky. To je, myslím, téma, ktorú každý tu ovláda v priestore. A teraz ja tvrdím, matematika sa vyučuje chybne od začiatku. A z hľadiska momentálnych poznatkov z procesov učenia je v podstate neprípustná. A prečo? Ja vám vysvetlím prečo. Ako začína výuka matematiky? Vy zoberiete pozičný desiatkový systém, desiatkovú sústavu. To je abstraktná reprezentácia čísla. Tu vyvíjali ľudia pár tisíc rokov. Áno? Teraz ju zoberete, a to ešte nie je to najhoršie. Teraz zoberete algoritmy, ktoré sa tiež vyvíjali pár tisíc rokov. Sa nad tým zamyslíte, ako to bolo v pôvodných reprezentáciách, ktoré staré kultúry vyvinuli.
Všetci ešte veľmi dobre rozumeli, že čo robia, keď vykonávali aritmetické operácie. Teda čo sa spravilo medzičasom, bolo samozrejme, všetko sa optimalizovalo. Optimalizovalo znamená s najmenším počtom prepisovania symbolov a na najmenšom možnom priestore. Teraz zoberete tento produkt niekoľko tisícročnej práce, na najmenšom rôznom priestore sa stratí dimenzia času, dimenzia toho, čo sa vlastne robí, to znamená, že stratíte zrozumiteľnosť. A teraz zoberete tieto algoritmy a chcete, aby sa ich všetci naučili naspamäť. To je to, čo robí dnešná škola. Okay? Teraz vám ukážem, ako sa to dá robiť ináč. A ukážem vám napríklad proces písomného delenia, tak ako sa dá naučiť veľmi jednoducho. Delenie pirátskeho pokladu, veľmi jednoduchá úloha, mince rovnakej hodnoty, chceme ísť prerozdeľovať. Dobre, no tak spravíme to v kolách, klasické riešenie, za 5 minút to všetky deti ovládajú, nie? V jednom kole každý z tých skupín dostane jednu mincu a robíme týchto kol jednoducho viacej, až už nemôžeme deliť, lebo tých stránok, na ktoré sa má deliť, je viacej ako tých mincí, takže sme ten proces ukončili a je to hotové. Či veríte alebo neveríte, hneď vám to ukážem, viac na delenie ako toto nepotrebujem. Prečo? Pretože zoberiem starý spôsob reprezentovania čísel, ktorý používali väčšina starých civilizácií, a to je reprezentácia čísel pomocou, jak sa povie minca po slovensky tiež? OK, sorry. Občas mám problémy so slovenčinou. Takže s mincami. Na to volá mincová reprezentácia čísel. Takže pozrime sa na to. Ja mám číslo 712, čiže zoberiem nejaké základné minci. V našej desiatkovej sústave je to 1, 10, 100, ale civilizácie mali rôzne, ale o to nejde. Zoberiem takúto reprezentáciu čísel, tá je fyzicky reprezentovaná tými mincami. Okay? Filozofia tých starých civilizácií bola jednoduchá. Tú hodnotu, ktorú ja chcem v podstate akýmsi spôsobom reprezentovať, vytváram ako sumu hodnôt predmetov v mojej zbierke. To znamená, suma tých hodnôt tých mincí dáva to číslo. Samozrejme, môžete mi teraz povedať, že ja môžem reprezentovať číslo rôznymi spôsobmi, lebo všetko môžem zaplatiť aj jednotkovými mincami. A všetky staré civilizácie, bez toho, aby sa dohodli, mali rovnaké pravidlo, a to bolo, že správna reprezentácia čísla je tá, kde zaplatím s minimálnym počtom mincí. Takže keď deti začnem učiť delenie takýmto spôsobom, čo oni už vedia? Vedia napríklad spočítavať, zoberú dve reprezentácie dvoch čísel, spravia sumu, to znamená nič iné, len dajú tie mince dohromady a potom minimalizujú počet mincí, to znamená, že vymenia 10 desiatok za jednu stovku a podobne a keď už sa nedá minimalizovať, tak sú hotoví. Veľmi jednoduchá procedúra. To je jediné, čo vedia k tomu, aby mohli začať robiť delenie. A teraz, keď začnú robiť delenie, ako to vyzerá? No, veľmi jednoducho. Presne tak, jak s pirátskym pokladom. Začnem rozdeľovať mince hodnoty 100. No tak ich prerozdelím a teraz mi jedna ostane a tu nemôžem. A teraz výhoda tohto prístupu je to, že ja neučím deti v tom zmysle, že im teraz začnem rozprávať, ako sa to robí, ale teraz sa ich môžem spýtať, no čo budem teraz robiť s tou stovkou? Pokrájať ju nechcem, hej? A oni sami prídu na to, že keď tú stovku vymenia za 10 desiatok, tak môžu pokračovať v tom istom procese s desiatkami. Takže porozdeľujem desiatky, zostanú mi dve, vymením ich za jednotky, poprozdeľujem jednotky a som hotový. Za 15 minút vie celá trieda deliť. A to, čo je komplikované pre deti, není pochopiť, čo je to delenie a ako sa delí. To, čo je komplikované pre deti, je abstrakcia. Už Jean Piaget v podstate vytvoril teóriu, podľa ktorej tvrdí, že každý si vytvára v hlave vlastnú reprezentáciu na základe konkrétnych skúseností s tým, čo robí, alebo s čím sa zaoberá. Teraz si predstavte, že vy prichádzate do školy, v dnešnej škole, s abstraktnou reprezentáciou, ktorú chcete deti naučiť, bez toho, aby mali akúkoľvek skúsenosť s tým konkrétnym, z ktorej tá abstrakcia vznikla.
Keď vy začnete učiť čísla takýmto spôsobom, že v podstate oni môžu konkrétne predmety zobrať a nimi to číslo reprezentovať a začnete s nimi vytvárať tú abstrakciu, tak majú šancu pochopiť, o čo ide a dokonca prispieť k tomu procesu a do veľkej miery sami ten proces vytvorí. To znamená, ja ich neučím len ten proces, ale ja ich zapojím aktívne a oni v podstate to delenie vytvárajú sami. Hej? A teraz, keď už máme v podstate tento krok sme spravili, to najťažšie, čo pre deti teraz je, popísať abstraktne tento proces a naučiť sa v tom abstraktnom popise deliť. To je problém. Nie je to delenie samotné. A tu nám ukážem len jeden z 5 medzikrokov, lebo samozrejme nemám čas to všetko predstavovať, ako my reprezentujeme v prvom kroku tú abstraktnú predstavu, zavedieme tam samozrejme ešte cifry tým, že aby sme nemuseli s toľkými mincami narábať, ale máme 2 stĺpčeky, v ľavom stĺpčeku je tie mince, čo mám prerozdeľovať a v pravom tie, čo sú už rozdelené. A teraz začnem ten proces, tak rozdelím ten pirátsky poklad. Čo je výhoda toho procesu? Ja ho rýchlo prebehnem, v podstate vždy sa to mieša medzi rozdeľovaním a výmenou minci, nič iné nerobím ako kroky, len rozdeľovanie, výmena minci, hej. Ale podstatné na tom je, mám jeden stĺpec, v ktorom je to, čo ešte treba rozdeľovať, to je ten ľavý, a ten pravý stĺpec je to, čo už je prerozdelené, hej. A pritom snímam to, čo už nesníma, v podstate klasické delenie, ja snímam čas. Top-down, zhora nadol mi beží čas. Tie jednotlivé operácie. To znamená, podobné reprezentácie delenia sa potom s deťmi vytvárajú, ktorí sa najprv naučia to abstraktne reprezentovať, než prejdú k tomu, čo my vlastne dneska používame. Dobre, malý príklad o tom, ako by mohla vyzerať škola v oblasti matematiky. A teraz skúsme sa vrátiť k informatike, lebo dneska tu rozprávam o IT. Ale ešte jednu poznámku. Toto, čo tu dneska teraz rozprávam, to v podstate není o matematike, to je aj o informatike. Čo robíme my, informatici? My sa snažíme informácie abstraktne reprezentovať takým spôsobom, aby sme vedeli s nimi efektívne pracovať. To je celá informatika, nerobí nič iné. História aritmetiky není o ničom inom. Pretože to nebolo tak, že niekto vymyslel reprezentáciu čísel a potom niekto vymyslel algoritmy. To sa vymýšľalo v rukáve. Ľudia jednoducho vymýšľali súčasne reprezentáciu čísel tak, aby dokázali efektívne s nimi, tými číslami počítať. To je história počítania. OK, ale poďme teraz k informatike. Pokladá sa za modernú vedu. Ja sa to pokúšam trocha otočiť. Ja hovorím, že proces digitalizácie začal pred 68 000 rokmi, alebo aj neskôr. A z následovného dôvodu archeologické nálezy ukazujú, že to sú prvé pokusy reprezentovať unárne čísla na kostiach, dreve, jedno na akom médiu, ale podstatné na tom je, to sú prvé pokusy v histórii ľudstva zapamätať si informáciu niekde inde ako v hlave. To je v podstate začiatok digitalizácie, pretože digitálna reprezentácia informácie je nič iné ako reprezentácia informácií pomocou postupnosti symbolov. To je definícia. OK. Keď nechcem ísť až tak strašne ďaleko, idem len 5 500 rokov do starej Mezopotámie, môžeme si to predstaviť. Krajina približne s 1 000 000 obyvateľov, s daňovými povinnosťami, s majetkovými, vlastníckymi aspektmi a jediná možnosť uchovávania informácie boli hlavy štátnych úradníkov. Obrovská korupcia. Predstavte si to dneska na Slovensku, ako by to vyzeralo. Hej? Takže v podstate ten štát, ten bol v stave rozkladu. A riešenie bolo objavenie písma. Písmo nevymysleli ľudia, aby hovorenú reč mohli spísomniť. Písmo vymysleli ľudia, aby mohli vytvoriť databázu údajov,
a s ňou pracovať. Relačné databázy sú viac ako 4000 rokov staré. To znamená, že celé spravovanie starých civilizácií ako Egypt a Mezopotámia bolo založené na písmach a písma to bol prvý obrovský revolučný krok, väčší ako my dneska prežívame, pretože to bolo prvýkrát, keď ľudia uchovávali informácie mimo svojej hlavy. Objektívne, ľubovoľne, dlho mohli ich predávať, posielať a tak ďalej. Dobre, len veľmi krátko, aby som sa s tým veľmi nedržoval. Chcem len ukázať, aká bola stará vlastne informatika. Security, to znamená dejiny kryptografie, sú 4000 rokov staré. Minimalizácie, reprezentácie informácie sú cez 5000 rokov staré. Čísla sú len krásnym príkladom. Zoberte si rímske čísla. Oni mali tiež najprv desiatkové, 1, 10, 100. Potom samozrejme boli leniví, keď mali 999, tam napísať 9x C, lebo to museli tesať do kameňa, nie? Tak si povedali, skrátime to, zaviedli 5, 50 a 500. Ešte aj to im bolo dlhé, tak zaviedli potom to mínus s celým výsledkom, že ten systém zničil, lebo sa s ním nedalo počítať. Ale bola to minimalizácia, hej? No a samoovrajúce kódy to poznáme z praxe, nebudem to teraz prehlbovať, aby sme stihli všetky veci. Dobre, čiže rozprával som, možno som to neuviedol, ja rozprávam o 3 koreňoch informatiky. To pochádza z pôvodnej najkratšej definície informatiky, že je to v podstate o automatickom spracovaní údajov. A tam sú 2 dôležité veci, alebo informácií, tam sú 2 dôležité veci. Jedna je to slovičko informácia, preto som začal dátami a informáciami ako prvý koreň. Druhý koreň je automatizácia, to znamená, že mám algoritmy, ktoré pracujú na týchto dátach. A keď sa zase pozrieme na archeologické nálezy, tak máme staré kamenné platne z Babylonu, kde sú algoritmy v našom zmysle 4000 rokov staré, matematicky exaktne popísané. Takže algoritmika je dostatočne stará, no tieto 2 slávne knihy poznáme asi tiež. Euklid má hromadu algoritmov, okrem iného euklidovský algoritmus vo svojej knihe Elemente, základy po slovensky. A alkvarizmy, po ktorom voláme algoritmy, hej, ten napísal knihu vyše 400 stránkovú, to je nič len plné algoritmov pre biznis účely svojho času. OK? A to bola meka pre celú Európu, pre vývoj matematiky a počítania celého biznisu po stáročia. OK. Tretí koreň informatiky je technológia. Tá tiež není zo včera. Keď sa pozrieme, prvé pokusy konštruovať počítače sú cez 300 rokov staré. Programovateľný počítač máme z 19. storočia. A keď sa pozrieme na siete, tak tie základy sú v podstate pár tisíc rokov staré, pretože základom sieťovania je, že dokážem symboly premeniť na fyzikálne signály, ktoré môžem posielať. A to je základ vytvárania sieti a tá technológia sa jednoducho vyvinula, ale tie princípy sú staré. Prečo to všetko rozprávam? Pretože chcem jednoducho povedať, že informatika je veľmi stará veda, taká stará ako matematika a jazyky. A bola vždycky neoddeliteľnou súčasťou ľudskej kultúry. To znamená, pre mňa nie je informatika niečo, čo existuje 50 rokov. OK, prečo je to dôležité? Ja som vám rozprával o tom, že ako si predstavujem výuku, ale ako sa dostanem vlastne k vypracovaniu konceptu takej výuky, ako som vám to ukazoval pri delení. A tá podstata toho procesu spočíva v tom, že ja študujem históriu a nielen, že viem, ako ľudia to vyvinuli, ako k tomu došli a kedy, čo tie dáta nie sú podstatné, že kedy, ale samozrejme sa na tom procese aj učím, že čo sa pokúsili a kde sa im to nepodarilo a obzvlášť také pokusy, z ktorých sa dá veľa naučiť, prečo nevyšli. To znamená, do školy nejde len o to učiť všetky veci, ako správne prebiehajú. Človek sa veľa nenaučí bez toho, keď sa nepokúša, zistí, že to nefunguje, pochopí, prečo to nefunguje, na tom sa naučí strašne veľa. Že vyučovanie bez takéhoto procesu nemá veľkú hodnotu.
Takže v podstate neostáva nič iné, ako tú históriu si pozrieť a snažiť sa z tej histórie to najlepšie vybrať do toho vyučovacieho procesu. Teraz na základe tohto postoja definujem v podstate 3 hlavné ciele výuky informatiky v škole. Chápať dnešný svet, to je jedna z hlavných cieľov školy, to stojí skoro všade napísané. Ja hovorím, to dneska nestačí, lebo keď ide o ten svet, ktorý my vytvárame, ten technologický, tak musíme byť ho schopní aj riadiť a ďalej formovať. To znamená, to pridávam k tomuto cieľu. Nebudem teraz prehlbovať toto. Teraz na základe toho historického prístupu, ktorý som vysvetlil, tvrdím, že výuka informatiky posilní výrazne výuku matematiky a jazykov. A teraz na tomto venujem troška času a pokúsim sa to presnejšie vysvetliť. Pozrite sa, čo je matematika? Matematika je výskumný nástroj. Mám len 2. Experiment a matematiku. Ako vznikla matematika? Matematika vznikla ako jazyk z potreby objektivity vo vede. To znamená, že potrebovali sme jazyk, v ktorom všetko, čo povieme, má jednu jedinú jednoznačnú interpretáciu. To je to prvé. Bez komunikácie, kde všetci rozumejú tomu, o čom sa rozpráva, sa ďaleko nedostane. Takže to bol prvý cieľ. A druhý cieľ formovania matematiky bol vytvoriť systém alebo jazyk, v ktorom dokážem overiť každú argumentáciu. To znamená, že nie je otázka o tom, či moja argumentácia je správna alebo nie je správna. To sa tam musia tí matematici, alebo každý, kto ten jazyk ovláda, byť schopný dohodnúť. No a čo je najdôležitejšie potom vôbec na výuke matematiky v škole? Prečo ju učíme? Prečo sa neučíme počítať, pretože deti budú počítať, keď to už mali pred 30 rokmi na kalkulačkách a dneska na počítači. Hej? Pretože v matematike, keď učíme matematiku, ide o 2 veci. Schopnosť abstrahovať, to znamená, že ja dokážem preniesť objekty a problémy a vzťahy z reálneho sveta do reči matematiky. A pod druhý, schopnosť riešiť problémy. Keď ich mám v jazyku matematiky, tak dokážem tie problémy riešiť. A teraz si pozrieme informatiku, čo robíme my. My nemôžeme ani začať niečo robiť, pokiaľ to abstraktne ako údaje nereprezentujeme. A potom hľadáme algoritmy na aj riešenie. To sú skoro identické veci. To znamená, ak zoberieme matematiku, cieľ vyučovania matematiky ako schopnosť abstrahovať a riešiť problémy, tak robíme s informatikou to isté. A potom príde k informatike to, od čoho sa ona odlišuje, pretože to je inžinierská veda, sa odlišuje od matematiky, tá konštruuje konkrétne produkty a to je úplne o niečom inom, pretože tam musí byť schopný niečo vytvoriť a byť schopný posúdiť, ako je to dobré, čo som spravil a zamyslieť sa nad tým, ako to urobiť lepšie. K tomu sa ale vrátim v didaktických aspektoch, takže poďme ďalej. Snažil som sa vám z didaktického pohľadu povedať, že Jean Piaget, tá cesta vedie len od konkrétnych skúseností k abstraktnému a nie naopak. To bolo jedno. Ale je tu ešte jedna krásna veta od Seymoura Paperta, tá súvisí s tým engineering. Learning by getting things to work. A čo sa tým chce vlastne povedať? Že ja sa učím tak, že vytvorím akýsi produkt. Ten produkt môže byť program, okay? Ten produkt môže byť tajné písmo, ale keď ho vytvorím, tak sa nekončí ten proces a nepríde učiteľ a povie, aj to si spravil dobre, aj to musím spraviť lepšie a toto je chybné a tak ďalej. To dieťa sa má v podstate zaoberať produktom vlastnej práce, ho analyzovať, posúdiť, nakoľko je ten dobrý produkt, nakoľko dosiahlo ciele, o ktoré sa snažilo, nakoľko ich nedosiahlo a vytvoriť motiváciu pre ďalší krok a vytvoriť vlastne nekonečný cyklus, to, čo zažívame v normálnom živote. Čiže to je vlastne filozofia, ktorá za tým je. A teraz som samozrejme pri tom ponáhľaní troška preskočil, som vám nepovedal, čo má informatika s jazykom, takže sa k tomu vrátim. Mohol by som hovoriť o veľmi veľa veciach, ale poviem len jednu. Čo znamená programovať? Programovať znamená vysvetliť technike, čo má robiť.
v jazyku, ktorý technika rozumie. Že program nie je nič iné, ako popis akejsi aktivity, ktoré tá technika potom dokáže vykonávať. Teraz programovací jazyk je jazyk, má gramatiku, má slovnú zásobu, má slovník, hej? A keď chcem správne učiť programovať, tak začnem učiť programovať len s veľmi chudobnou slovnou zásobou. Okay? To znamená, že to mám problémy sa vyjadrovať, popísať komplexnejšie činnosti. Čiže tá potreba vzniká u tých detí, že by radi mali nejaký bohatší jazyk. A potom tie deti naučím, ako môžu oni naučiť počítač nové slova. A to funguje presne tak, ako pri vývoji jazyka. Ako vznikajú nové slova v jazyku? Príde nový objekt, nový vzťah a ja ho popíšem pomocou tých starých slov. A počase som lenivý používať ten popis, keď o tom hovorím, lebo často o tom hovorím, tak zavediem nové slovíčko. To programovanie je presne také isté. Ja vytvorím popis akejsi aktivity, pomenujem ten program a môžem meno toho programu používať ako novú inštrukciu. Modulárny prístup všetci poznáme, ale je to o vytváraní jazyka. Ja môžem vytvárať nové slova jazyka a každé dieťa si môže vytvárať vlastný jazyk. Takže to je niečo, čo vo výuče jazyka deti nezažijú, ale v podstate by zažiť mali. OK? Dobre. Toto sú skôr až také metapolitické ciele. Nebudem ich teraz čítať, lebo sme troška v časovej tiesni. Ale je jasné, čo chceme dosiahnuť. V podstate to, o čom ste vy hovorili. Celý čas. O ľudskom faktore, ktorý je schopný inovácie. Ktorý je schopný permanentnej evolúcie. Nie po niekomu, kto sa niečo naučí naspamäť a chce to celý život vykonávať a trvá na tom, že od neho sa nemôže nič viac chcieť, ako to, čo sa naučil naspamäť robiť. Hej? Dobre. Posledné ešte k tej didaktike. Dneska sa najčastejšie používané slovo v oblasti vzdelávacieho systému je kompetencia. Samozrejme, hlavní protagonisti najčastejšie na štátnej úrovni majú falošnú predstavu o tom, čo to slovo znamená. Majú predstavu vykonávať akúsi činnosť podľa akéhosi vzoru. A ja som sa vám celý čas snažil vysvetliť, že to není to, čo potrebujeme dneska. To znamená, že kompetencia pre mňa znamená expertíza. A expertíza znamená, že na základe vedomosti, ktoré mám, skúsenosti, ktoré mám a ich dobre presieťovanie, dokážem ich inteligentne využiť v nových situáciách. O tom je pre mňa vzdelávací systém. OK. Tuto prichádzajú nejaké vlastné produkty, ktoré učia na základe tej filozofie, aby som len o tom nerozprával a niečo konkrétne robil. A teraz prichádza čas, že vám ukážem nejaké malé ukážky z toho, ako učíme informatiku v škôlke a v prvých 2 triedách základnej školy a potom vám určite niečo porozprávam o tom, ako učíme umelú inteligenciu na gymnáziu. Takže by som poprosil kameru, aby teraz prišla sem na stôl. OK. Takže máme jednu tému, ktorú si vezmeme od mladého veku, poriadok a vyhľadávanie. OK? A samozrejme, máme pred sebou deti, ktoré nevedia čítať, nevedia písať a nevedia počítať. Dobre? A teraz ako ich učíme, to znamená, nemôžem abstraktne reprezentovať informácie ako údaje, ako ich učíme základné veci ohľadne práce s údajmi. Okay? Ja vám ukážem 2 veci. To je triedenie a binárne vyhľadávanie a hashing. To sú v podstate 2 z tých najzákladnejších stratégií pri organizácii a spracovaní údajov, že máme to tu, výborne. Takže začiatok by bol taký, že mám takúto kartu, tam plávu nejakí bobríci vo vode a teraz chcem tuto nájsť takú istú. To teraz nebudem robiť, lebo čas beží, ale nechám deti niekoľkokrát hľadať túto kartu v tejto množine. Oni zistia, že to je otázka šťastia. Nie? V podstate niekedy ju nájdu rýchlo, niekedy je to možno tá posledná, ale dojdú k tomu záveru, že keď není poriadok, tak je s tým hľadaním nejaká robota. A teraz im poviem, pozrite sa, na týchto kartách, to je presne ako v pamäti počítača, tam tiež nevidíme, čo vnútri je.
tam sú tie hodnoty tých kariet usporiadané. A teraz poďme akože hľadať tú kartu. A teraz ten prístup začína tak, že všetci poznajú asi binárne vyhľadávanie, že tú kartu priložím túto do stredu. A cieľom je, aby som otočil minimálny počet kariet a našiel túto kartu. Čiže otočím tú kartu, ktorá je v strede. A teraz deti nemusia vedieť počítať a vedia porovnať, či je tam viac bobríkov tam ako tu. Vidia, že tam je viac bobríkov a potom sa ich spýtam, dobre, kde budete teraz hľadať tú kartu, keď viete, že to podľa počtu bobríkov je usporiadanie. Na to prídu deti sami, že vedia, OK, tak ja už viem, že tá karta nemôže ležať tunak, že ju musím hľadať na druhej strane. Takže idem do stredu druhej strany, otočím túto kartu, zistím, OK, tam ich je ešte viacej, takže to znamená, vpravo to nemôže ležať, musí to ležať vľavo, tak idem na toto miesto a tú kartu som našiel. To znamená, obrátením jednej karty pozrite sa na jedno miesto v pamäti počítača, redukujem prehľadávací priestor na polovicu. OK? A všetci vieme, to nemusíme deťom v tom veku samozrejme rozprávať, že je to logaritmický počet operácií, ale deti možno veľmi ľahko učiť potom nie len binárne vyhľadávať, to zvládajú bez problémov naozaj aj v škôlke, ale možno ich učiť triediť. A taký najjednoduchší prípad je napríklad bubble sort, to vidím teraz na týchto kartách, ukážem. Čo robíme v bubble sort? To je zaujímavá vec, to není triviálne, že na základe lokálnych operácií s lokálnymi informáciami dokážem zmeniť globálny stav na usporiadaný. To znamená, ja pozriem si dve karty a keď sú v správnom poradí, tak poviem dobre a znova ich zakryjem. Teraz pozriem tieto dve, tie sú tiež v správnom poradí, takže to tak nechám. Teraz pozriem tieto dve, no tieto sú tiež správno, no skôr sú usporiadané, to je neuveriteľné, ale teraz nie. Teraz vidím, tie sú v chybnom poradí, takže ich vymením a potom ich zase zakryjem. A túto hru hrajú tak dlho, pokiaľ si nemyslia, že tie karty sú usporiadané. Nebudem teraz rozprávať detaily, ako sa dopracujú k bubble sortu. Insert sort ovládajú tiež veľmi rýchlo, to je veľmi jednoduchá idea. Postavia jedného žiaka do triedy a teraz ďalšieho dajú tak, aby zapadol do toho usporiadania a vedia to robiť binárnym vyhľadávaním, to zaraďovanie a už majú efektívny algoritmus na usporiadanie. Dobre, takže toto bolo o dátach. My ako odborníci vieme samozrejme, že takéto usporiadanie dát môžeme mať len u dátach, ktoré sú relatívne stabilné a sa často nemenia, lebo každá zmena znamená znova robiť usporiadanie a to akože nás stojí príliš veľa námahy, takže to nemáme radi pri dynamickom spracovaní dát. Ale to, čo používam pri dynamickom spracovaní dát, je hashing. Teraz ako učiť deti v tomto veku hashing? No v podstate veľmi jednoducho, nemáme dáta, ale máme nejaké predmety. Tie predmety zobrazujem na kartách. Dá sa to robiť aj v trojdimenziálnom priestore s tým. Čiže mám akési karty a teraz tie karty majú 3 atribúty. Majú atribúty farbu, formu alebo počet rohov, ktoré majú. Ja som tu len 2 vyložil, to je tá farba a to je tvar. Hej? A teraz v podstate môžem povedať, deti si môžu vybrať, že podľa ktorého atribútu tie karty, ktoré majú k dispozícii, rozložia. Takže povedzme, že zoberieme to podľa toho tvaru, a tu mi zrovna chýba už aj jeden, ale to nevadí, tak to začneme rozkladať. To je jednoduchá činnosť, to sú tak či tak deti väčšinou trénované klasifikovať správne veci. Takže túto činnosť dokážu previesť. Dobre. Čiže týmto spôsobom som dostal akési hešovanie. A teraz to s deťmi môžeme hrať tak, že majú akési krabičky, do ktoré sa zmestia na navyš 2 alebo 3 objekty. To znamená, že oni musia nájsť takú organizáciu údajov ako prerozdelenie do skupín, tým hešovaním, aby žiadna tá skupina nebola príliš veľká, boli približne rovnaké. Hej? No teraz poviem, dobre, tak toto asi nebolo dobré hešovanie, lebo tuto máme akože nejaké 2 skupiny, kde sú dokonca 4 objekty. Pozrieme sa, čo sa stane na farbách, no a tak sa to skúsia to deti poprehadzovať na farby a zistia, no výborne,
Toto je optimálne, pretože všetky skupiny sú rovnako veľké, dostanú presne 2 objekty a to znamená, že to bude poriadok, ktorý zavediem, pretože poriadok v zásuvke bude označený napríklad len týmito značkami, to je to hodnotou atribútu. Tie karty samotné sú zavreté, ale samozrejme, že keď niečo hľadám, že poviem, že hľadám zelený trojuholník, tak idem len do zásuvky, kde sú zelené predmety a ten zelený trojuholník nájdem rýchlo. Hej? A potom s deťmi hráme také hry, že majú narodeniny alebo Vianoce, dostanú nové karty a tie rozbijú ten dobrý poriadok a oni si musia vymyslieť nejaký iný atribút, na základe ktorého to usporiadajú lepšie. A v komplikovanejších hrách to hrajú tak, že ten atribút není taký jednoduchý, ale že dostanú do hry aj vzťahy medzi atribútmi, aby dostali dobrý hashing. Že to je taká malá ukážka, ako sa dá učiť práca s dátmi vo veľmi skorom veku. A teraz, ďakujem, s kartami končím. Teraz skočíme do gymnaziálneho veku. Ako vidíte, tu sú naše fokusy. Prvé je v podstate programovanie a robotika. Druhá je dátová veda a security. A tretia oblasť sú algoritmy a umelá inteligencia. A teraz vám niečo porozprávam ešte z umelej inteligencie. V škole sa často hráva tic-tac-toe. Veľmi taký, som povedal, nudný spôsob, to je ten prvý hore vľavo, 3x3 políčko, pretože tam nikto nemá vyhrávajúcu stratégiu, na najvyš blokovacú stratégiu a pokiaľ niekto nespraví nejakú volovinu, tak v podstate nemôže prehrať. Ale vymysleli sme preto rôzne iné hry. Keď si zoberiete tieto štruktúry, ktorých to tic-tac-toe budete hrať, ako tri krížiky v línii hľadať, alebo 3 krúžky, tak všetky majú vyhrávajúce stratégie. A tuto sú nejaké mini šachy, ktoré tiež majú vyhrávajúce stratégie. Ale prečo to rozprávam? S čím my začneme je, že v podstate najprv ukážeme tým gymnazistom, ako nájsť vyhrávajúce stratégie. To sa dá spraviť jedným algoritmom, je veľmi jednoduchý. V podstate človek zobere tú konkrétnu hru a definuje taký tzv. Graf konfigurácií. Ten graf konfigurácií má ako vrcholy všetky možné obsahy, ako stavy tej hry, ktoré môžu nastať. A potom, keď môžem z jedného stavu prechádzať do druhého jedným ťahom, tak tam dám šípku ako hranu. Čiže volá sa to konfiguračný graf, ten môžem pre tú hru vytvoriť a ten sa dá v lineárnom čase k veľkosti toho grafu v podstate prejsť a nájsť tá vyhrávajúca stratégia. OK? Takže veľmi jednoduchá hra. Oni sa to naučia ale teraz robiť. To znamená, že ja im dávam rôzne hry, aby to bolo zaujímavé a oni tú vyhrávajúcu stratégiu môžu nájsť. To ešte není umelá inteligencia. Ďalší krok je, že im povieme, dobre, tak nebudeme hľadať tú vyhrávajúcu stratégiu, ale skúsime to tak naprogramovať, že budem mať nejaký program, ktorý bude hrať tú hru, ale zapamätá si, ktoré veci nemá robiť a ktoré sa mu oplatia robiť. To je ešte stará umelá inteligencia spred 40 rokmi, aby sme išli do histórie. Hej. A oni to v podstate budú akože hrať a ten systém po istom čase bude hrať optimálne. Hej. A samozrejme výhoda toho systému je, že on za pár sekúnd dokáže nahrať viacej hier ako ja za celý život, takže samozrejme sa to veľmi rýchlo naučí. A teraz to začne byť ale až teraz zaujímavé. Pre každú hru na konečnom poli existuje stratégia. Je otázka ju nájsť. To znamená, šach má stratégiu. Definitívne vieme, tam je stratégia buď uhrať remizu pre druhého, alebo vyhrávajúca pre prvého, alebo pre druhého, ale stratégia existuje, to vieme. A my máme algoritmus, my môžeme napísať ten algoritmus, ako vstup mu dať šach, on hypoteticky túto stratégiu by mal nájsť. A prečo ju nenájde? Nenájde ju jednoducho preto, že to množstvo tých situácií, ktoré v šachu môžu vzniknúť, my to voláme konfigurácie, je asi väčší ako počet elementárnych častíc v slnečnej sústave. To znamená, že ten algoritmus nemá šancu vytvoriť ten konfiguračný graf a ho prehľadávať. Hej?
A keď ideme na tú hru Go, hej, tam je to ešte viac, tam už to ide na hranicu počtu elementárnych častí v celom známom vesmíre. To znamená, že my máme algoritmus, ktorý v podstate pre každú konečnú hru dokáže nájsť optimálnu stratégiu, ale jednoducho je nepoužiteľný, lebo ten obsah údajov, ktorý by som potreboval pri tom počítaní zapamätať, ten jednoducho nedokážem spraviť. A teraz prichádza umelá inteligencia moderná. Čo vlastne robíme my s machine learning napríklad? To je nový spôsob reprezentácie informácie. Pretože ja nedokážem tento zrealizovať, jednoducho preto, že nedokážem všetky tie možné situácie uložiť do počítača, lebo ich príliš veľa. To znamená, že tá klasická umelá inteligencia, ktorá by začala hrať šach a zapamätať si všetko, čo sa neoplatilo urobiť a čo sa oplatilo urobiť, nefunguje, pretože ona by si musela v tej histórii zapamätať aj toto obrovské množstvo situácií, ktoré môžu vzniknúť. A to by bolo presne to isté ako predtým, keď som povedal, že vytvorím ten konfiguračný graf so všetkými. A teraz, čo robí umelá inteligencia? V podstate cez neurónové siete vymyslela novú reprezentáciu poznatkov, ktorú nedokážeme čítať. Predstavte si kompromis. S malou pamäťou nemôžem nič, takú veľkú, ako potrebujem, nedosiahnem, idem niekde do stredu, zoberiem 1 000 000 neurónov, 1 miliardu synaps, nechám ten systém hrať šach a pamätať si v sile tých neurónových spojení tú informáciu o tom, že čo sa oplatí robiť a čo sa neoplatí robiť. To je všetko. A tento systém, veľký mirákl, dokáže hrať šach lepšie ako všetci šachisti. Ale pointa je aj v tom, že my nedokážeme z toho systému prečítať, aká je jeho stratégia. Hej? Nemáme absolútne šancu. My nerozumieme tejto reprezentácii, vôbec nerozumieme, ale ona funguje. To je dneska o machine learning. My nevieme prečítať, čo ten systém vlastne robí, pretože ako človek, keď sa pozrie na nejaký systém s miliónov neurónov a s nejakou miliardou synaps a číslami na tých synapsách, to nikto nedokáže dešifrovať, že o čom to je. Hej? Ale ten systém funguje. Že o tom je vlastne umelá inteligencia a je dôležité, aby deti mladiství v tomto veku pochopili, že v čom to vlastne je. A týmto spôsobom im to akože ukážeme. OK, ja si myslím, že som ten čas už pretiahol, takže messages, čo mám, tie nechám ležať a ukončím. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne za úžasnú prezentáciu a teraz si otestujem, že nakoľko vás profesor Hromkovič naučil abstrakciu. Posunuli sme sa 20 rokov v čase, vidíte Morávka, 20 rokov staršieho, trošku prešedivel, trošku pribral, je serióznejší a tak ďalej. Ale teraz vážne. Ospravedlňujem nášho riaditeľa výkonného, ktorý musel pracovne odcestovať a momentálne je niekde na ceste do Chorvátska a poprosil ma, aby som ho nahradil. Veľmi rád, pretože rád by som dal príležitosť, aby ste položili otázky tomuto vzácnemu hosťovi, takže neváhajte, kričte. Dokonca môžeme prejsť na klasickú metódu, nemusíme ani slajdo, ale vidím, že tamto je ruka zdvihnutá. Nech sa páči. Dobre. Úžasná prednáška. V prvom rade vidím, že teda nielen deti, ale aj my sa máme čo učiť. A v prvom rade by som mal predsa len takú otázočku. To, čo sme tu videli, je niečo, ako by som to nazval klasická algoritmická informatika. Dávam presný príkaz počítaču a dostanem presnú odpoveď. Ale svet sa v roku 2022 zmenil. Príchodom ChatGPT a jeho masívnym používaním predovšetkým. A teraz môžem dávať nepresnú otázku a môžem dostávať, aj budem dostávať
prípade rôznej presnosti. Moja otázka je, či by sme aj toto nemali učiť napríklad na gymnáziu. No, že budem nielen učiť, že sú neurónové siete s milión týmito neurónami, ale budem ich učiť, povedzme, aj prompt engineering. To znamená trošku ako sú tie princípy toho LLM, ako ten systém uvažuje a ako mu ja môžem pomôcť. Ja mu môžem dávať kontext, ja sa ho dokonca môžem spýtať, čo potrebuješ odo mňa ešte vedieť, aby si vedel presnejšie odpovedať. A ďalšie zásady prompt engineering. Takže nech sa páči. Mm-hmm. Ono to je veľmi netriviálna otázka. Akože systémy, ktoré nepracujú deterministicky, tie máme už dávno. V podstate vieme, že celá public key kryptografia stojí v podstate na algoritmoch, ktoré sú randomizované. Bez nich by sme nedokázali efektívne realizovať public key. Hej. Takže tie procesy, kde máme systémy, ktoré s istou pravdepodobnosťou dávajú správnu odpoveď a s istou sa mýlia alebo nedajú žiadnu odpoveď, tie máme už veľmi dlho. Problém z tohto vyučovania umelej inteligencie je pre mňa následovný. Ja odmietam učiť veci, ktoré nedokážem tak vysvetliť, aby publikum pochopilo, ako fungujú. A teraz s umelou inteligenciou máme problém. Že keď sa človek pozrie na tú teóriu pravdepodobnosti, ktorá sa používa k budovaniu týchto systémov, tá presahuje všetky stredoškolské látky. A teraz je otázka, čo im mám povedať. Samozrejme, že toto súhlasím s tebou v tom bode, že tú hru toho skúšania a reflektovania a učenia sa z toho, že ja mu proste dám nejaké zadanie a on nespraví to, čo by som chcel a ja sa snažím to precizovať, lebo to sa učím aj komunikovať, hej. S tým súhlasím, to v podstate aj robíme, hej. Ale im vysvetliť, ako toto funguje, nemôžem, pretože to dneska nikto nevie. To skutočne je v istom zmysle revolúcia, pretože my keď sme začali reprezentovať digitálne informáciu, tak sme sa vždycky dohodli na tom, že to budeme robiť takto a vieme, že aké číslo je schované za touto reprezentáciou. Hej? A môžeme si vymysleť rôzne, ale vždy sa na niečom dohodneme a potom reprezentujeme údaje týmto spôsobom. Hej? A teraz tá umelá inteligencia vytvára reprezentácie poznatkov spôsobom, ktorý skutočne nevieme čítať. A nerozumieme, prečo funguje. A nikto to nevie. Hej? A moja dilema je, čo ich mám učiť okrem toho, že im poviem, že to tak je, lebo keď sa pokúsim analyzovať toto aj trocha do hĺbky, tak narazím na veľmi ťažkú teóriu pravdepodobnosti. Takže akože ja s tebou súhlasím, že tieto nové veci sú dôležité, že ich treba prinášať do školy, ale ja som tiež v procese učenia, že sa snažím prísť na to, ako ich môžem priniesť do školy. Hej? OK, skúsme ísť ešte na nejaké jednoduchšie, ale tamto vidím ďalšiu ruku. Nech sa páči. Ja mám ešte jednu otázku, ak dovolíte. Veľmi pekne ďakujem za zaujímavú prezentáciu. Mám 5-ročné dieťa, takže idem si niečo zobrať rovno domov ako domácu úlohu. Ale zároveň som sa chcel opýtať jednu vec. Ja rovnako mám nejakú dilemu. Na jednej strane tiež vnímam to, že učiť sa veci, ktoré už proste kvázi človek dokáže niekde nájsť, sú problematické. Na druhú stranu, ja si uvedomujem, že pracovná pamäť má isté limity. A ja keď nie som schopný si štandardným memorovaním vytvárať nejaké väčšie koncepty, ktoré potom tá pracovná pamäť dokáže žonglovať a tým pádom budovať zložitejšie komplexy a rozmýšľať, tak v podstate mám pocit, že možno ako keby narazím na to, že vlastne tá ľudská pamäť začne zakrnievať, lebo nedostane možnosť tie koncepty si sama v hlave vytvoriť. Možno... Dobre. Rozumiete asi, kam mierim? Rozumiem otázke, ale pokúsim sa odpovedať na to. Myslím, že toto je relatívne jasná odpoveď. Pozrite sa, ono je falošná predstava, že my tlačíme informácie do hlavy a snažíme sa veľmi veľa zapamätať. Všetky štúdie, ktoré sa dneska robia, poukazujú na to, že není kľúčové množstvo poznatkov, ktoré máme v hlave, ale ako sú tam zasieťované v súvislostiach.
To znamená, že my sa učíme v reláciách. My sa neučíme fakty, pokiaľ sa naučím niečo nové z fyziky zrovna a nedokážem to zasieťovať do tých mojich poznatkov, do súvislosti, tak za pár týždňov to už neviem. Čiže je to vlastne o tom, že treba to učiť tak, aby to človek prepojiť s tým, čo už má v hlave. A potom netreba až tak veľmi rozmýšľať o tej hranici, lebo nikdy som na ňu nenarazil. Je tam dostatok. Rozumiete mi, čo chcem povedať? Akože nemám strach z tej hranice, lebo v tom okamihu, ako sa učím veci vo súvislostiach, tak nikdy nemám problém s tým zapamätať. Ja si napríklad nepamätám skoro žiadne dôkazy matematických vied, ale keď ich dostanem, tak ich viem vyprodukovať. Jednoducho preto, že rozumiem tej idei kľúčovej, ktorá vôbec nie je matematická, ale ja ju vyrobím tak, ako ju vyrobil ten pôvodca. Hej? Čiže o tom to vlastne je a to ide práve o tú zmenu, lebo musíte si uvedomiť jedno. Keď vy učíte v škole obrovské množstvo vecí, pcháte do hlavy, bez vzájomných súvislostí, väčšinou naspamäť, lebo to nie je len o fakty, to ide skutočne aj o procedúry, o nejaké algoritmy. Ja sa naučím riešiť, lineárne systémy rovníc, neviem, prečo to funguje, ale naučím sa ten algoritmus vykonávať. To nemá veľkú hodnotu, hej? Ale keď veľa takýchto vecí musím tlačiť do hlavy, tak sa začnem prirodzene brániť, pretože to ma demotivuje, to ma ženie na stenu, to ma ženie na moju hranicu. A potom tá škola spôsobí, že v podstate sa ľudia nechcú učiť, lebo majú dojem, že sa pokúšajú a stále prehrávajú. Ako moja téza je, najefektívnejšia vyučovacia metóda je zaručiť žiakovi úspech. Keď ho zoberiem na cestu tak, že on má pocit úspechu, že napreduje, tak ho nezastavím. Keď to robím naopak, tak ho v podstate demotivujem a nechce sa učiť a nechce chodiť do školy. O tom to je. Máme tu na ešte jednu otázku v slajde. Kde sú podľa vás limity využívania AI pri programovaní? Budeme vedieť programovať neštrukturovanou ľudskou rečou? No je. To sa chce... Programátorov zaujíma. Teraz ide o budúcnosť. Áno. Ja vždycky hovorím, že my nevieme, čo bude o 20 rokov a keď niekto hovorí, že to vie, tak nevie, o čom rozpráva. Takže je to... V podstate poviem to takto. Ja som nemal čas prehlbovať, ako my učíme programovanie. Ale chybná predstava o učení programovania je následovná, že my sa naučíme písať programy na popisovanie akýchsi činností a týmto končí. Tá kompetencia programátora musí byť aj v tom, že ja dostanem program, ktorý som nenapísal, dokážem ho prečítať a relatívne rýchlo zistiť, čo to robí, alebo nájsť tom chybu, korigovať, alebo ho modifikovať. To je ďaleko iná kompetencia. A o tejto kompetencii ide v súvislosti v AI. Pretože ten AI, ten prehľadá celý internet a keď niekto tú úlohu vyriešil, alebo niektorý, tak on mi spraví syntézu a dá mi výsledok. On mi napíše ten program. Hej? Ale ja z toho nič nemám. To je presne tak, ako keď máte expertný systém u lekára, ktorý má zodpovednosť. Ten expertný systém mu povie, ja odhadujem, že je to takáto choroba, postupoval by som takto. Ale ten lekár, ktorý tu stojí, ten musí vedieť posúdiť, nakoľko je to spoľahlivé, prípadne spraviť ďalšie vyšetrenia a potom zobrať rozhodnutie. A presne v tejto roli vidím programátora. On môže zefektívniť svoju robotu, pretože povie, toto je štandardná špecifikácia, hodím to do toho, ten systém mi vyhodí vlastne program, ale ja musím byť schopný si ten program pozrieť a zistiť, či ho nepotrebujem ešte došpecifikovať, dolepšiť a tak ďalej. Hej? Čiže v tomto vidím tú hru, programovanie v spolupráci s umelou inteligenciou. OK. Ďakujem veľmi pekne. Ešte nejaká otázočka? Prípadne z publika? Takže ja si dovolím poslednú položiť. Viem, že
máme aj na Slovensku problém s vyučovaním, robíme všelijaké kurikulárne reformy, snažíme sa meniť v podstate spôsoby. Nikdy sa nám nezdá, že to je zmenené správnym smerom. V čom sa robí chyba, alebo kde je ten problém? Možno z toho švajčiarskeho pohľadu vieš poradiť, čo by sme mali na tom Slovensku robiť inak. Ako to bol ten prvý message, ktorý som už vlastne nepustil, lebo bol čas stlačený. Ako ten môj message je, nerobte žiadne revolúcie a žiadne reformy, snažte sa o zdravú evolúciu. Ako neustále zmeny. Vysvetlím, ako to teraz myslím. Pozrite sa. Normálna revolúcia, jedno či v školstve alebo v spoločnosti, vyzerá asi tak, že niečo sa zanedbá a teraz sa objaví nejaký dôležitý princíp, ktorý bol zanedbaný. Dobre? Tak ľudia si to uvedomia, je to dobrá idea a teraz spravia z nej fetiš. A pokúsia sa všetko z tejto idei odvodiť a podľa toho zmeniť spoločnosť alebo vzdelávací systém. Hej? Dôsledok je samozrejme, že všetko staré, aj čo bolo dobre, sa zneguje. Veci sa dostanú z rovnováhy, funguje to ako kývadlové hodiny. Z toho extrému, kde sa nachádzam a robím tú revolúciu, preletím do ďalšieho extrému, ktorý je ešte horší ako začiatok. A to nie je len o socialistickej revolúcii vo východnej Európe, to je aj o francúzskej revolúcii, to je o všetkých revolúciách v dejine ľudstva, ktoré poznám. A o všetkých školských reformách, ktoré poznám. Takže nerobte reformy, každé 4 roky s novým ministrom novú reformu, ale zamyslite sa, kam chcete ísť, to je proces. Ľudia dneska nerozumejú ešte tomu, čo to znamená dosahovať kompetencie, ako ich merať. Ako zmerám, že žiak vie inteligentne na základe svojich vedomostí a skúseností v konfrontácii s novým problémom spraviť niečo rozumné. Ako to zmerám? Nikto to nevie. To znamená, ja nemôžem teraz nariadiť reformu, pretože neviem, čo chcem, ja sa musím cestou učiť, čo chcem. Takže žiadne reformy, treba jednoducho, vieme, ktorým smerom sa treba vybrať, treba začať vytvárať nie nové učebné osnovy a nie nové kurikula, pretože nejde o to, čo učím, ale ako to učím. A treba sa sústrediť na to, že spravím pokusy, vytvorím na nejakú látku nový učebný program, novú postupnosť krokov, ako to chcem učiť a vyskúšam ju. Zistím, čo na tom je dobre, čo na tom ešte není dobre a pomením to. Preto my píšeme učebnice, lebo to je tá implementácia softverová tohto procesu, ale to nie je s tým, že vytvoríme učebnice a tie spravia tú reformu a život sa zmenil. To je v podstate tiež len jeden krok, na ktorom sa my učíme, aby sme v ďalšom vytvorili ešte lepšie. Takže čo potrebuje aj slovenské vzdelávanie, je zdravý prístup a zdravý prístup znamená žiadne reformy, ale naštartovať znova evolúciu, tak, jak to tu bolo dnes povedané, dostať ľudí do situácie, že sú otvorení a pripravení robiť zmeny. Ďakujem pekne, krajšie slova na záver by som nepovedal. Ešte raz, ďakujem veľmi pekne, úžasná prezentácia. Ďakujem za pozvanie, tešil. Ale to si neprezradil, to musíš povedať, však my sme starí spolužiaci. My sme začínali, samozrejme. My sme spolu študovali. To bola naša hviezda už v tom čase. Ale nie, prestaň s hviezdami. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Softekon je na konci. Ja by som vám všetkým chcel v prvom rade poďakovať tým, ktorým ste sa zúčastnili, či už fyzicky tu v sále, alebo online na zariadeniach. Ďakujem všetkým účinkujúcim, ktorí vytvorili tento úžasný program a verím, že odovzdali veľmi zaujímavé mesiče, že vás inšpirovali k zmene a že tá zmena sa bude aj diať. Ďakujem všetkým organizátorom, ktorí pomohli celý tento meeting pripraviť. A zároveň, samozrejme, by som chcel vás všetkých vyzvať, ak sa vám tento Softekon páčil a ak vám niečo na ňom chýbalo, alebo v podstate máte ideu, čo by ste chceli počuť o rok, staňte sa spolutvorcom tohto Softekonu.
Máte v slajdu možnosť vyjadriť svoj názor. Chceme počuť vašu spätnú väzbu, čo bolo pozitívne, čo bolo negatívne, prípadne napíšte idei v princípe, ktoré by ste chceli v rámci takéhoto programu počuť a možno nájdeme spôsob, ako vyhovieť v podstate vášmu želaniu. Takže staňte sa spolutvorcom. A teraz už len by som vás raz pozval všetkých na čašu vína a dokončiť diskusie o tých zaujímavých informáciách, ktoré sme sa dozvedeli, prípadne rozvinúť ďalšie. Networking a všetko, čo k tomu patrí. Ešte raz ďakujem veľmi pekne. Všetko dobré. Nech sa vám darí.